Tento krém reguluje mastenie a zmierňuje zápal. Pokožku vyhladzuje a rozjasňuje ju. Skorocel obsiahnutý v produkte sa používa v ľudovej medicíne ako silný protizápalový prostriedok na rany, vredy a iné kožné podráždenia. Propolis je prirodzené antibiotikum. Je to výborný liek na rôzne ochorenia kože, ako napríklad herpes, rany, dermatitída či akné. Veľrybí tuk zmekčuje a vyživuje pokožku. Vitamíny skupiny B udržujú hydratáciu a zlepšujú elasticitu pokožky a chránia ju pred nepriaznivými vonkajšími vplyvmi. Krém má veľmi príjemnú jemnú vôňu a aj napriek tuhšiemu skupenstvu sa veľmi dobre rozotiera. Naneste na čistú pokožku podľa potreby.